Ahojte u môjho úvodného videa a to len chcem vám povedať, čo budem natáčať a kedy budem natáčať, takže nejak tak. No ja by som rád natáčal Roblox, Minecraft, Among Us a takéto hry a potom trošku neskôršie by som hral aj s inými menšími youtubermi. Na začiatku by som natáčal iba raz do týždňa, mal viac času, tak by som natáčal do týždňa dvakrát do týždňa a potom trikrát a takto. Asi maximálne trikrát, ale teraz na začiatku jedno video za týždeň. A prosím dajte odber a like na toto video a teším sa s vami na budúce videjko. Čaute!